Je, jedna, je jeden taký skill, alebo ako to povedať, že vedieť nejak rýchlo reagovať, alebo keď si taký vity, to hovoria po anglicky, alebo že vieš niekoho odpáliť, hej, že, uh, je, že niekto niečo povie a ty mu zadeliš naspäť takú, že ľuďom spadnú sánky alebo drop the mic, sa, sa, tomu hovorí, ja som to nikdy nevedel, ani asi neviem, je to niečo, čo sa dá naučiť, alebo to musíš mať nejaký, že si taký typ človeka, alebo v detstve si si prešiel proste raperským getom v Petržalke, kde si proste musel, musel prežiť, <sínsky> <sínsky> freestylovať a asi ako každý skill sa vieš v tom posunúť, ako sa ty, ako určite aj niečo takéto, že vedie dobre, dobre, reagovať a rýchlo reagovať, alebo je to niečo, že treba si byť v kúde, rozmyslieť a pekne, pokojne povedať niečo. Ako sa pozeráš na to, že ako vedieť odpalovať. Záleží od toho, že, že vlastne čo je tvojim cieľom v tej diskusii a ja som... Teraz sa bavíme vyslovene o diskusii, kde sú diváci, lebo nebav... asi nechceš, nedáš asi taký odpal, že ten tvoj oproti si povie, že to si čo povedal, super, idem sa ti pokloniť, ale skôr je to, že keď je toto divadlo diskusné, že ani nejde asi o to, že kto má pravdu, ale ako to vnímajú ľudia. No ve, ve, toto je to, vie, že, že zostreliť niekoho zase nie je až tak ťažké. Otázka je, že čo tým dosahuješ. A Možno keby e, cieľom napríklad politických diskusí, a nebolo vždy iba e, čo najlepšie ako keby zostreliť oponenta a vniesol sa do toho taký trošku toho, ten duch toho britského parlamentu, že zostrelím ťa, ale furt to má úroveň. A tak... E, tento tak, druh zostrelenia, myslím. Tak by, tak by to prospelo. No... Taktože my v akadémii neučíme ľudí tieto veci, ale napríklad však s Martinom Burgrom, keď pracujeme pre konkrétnych politikov, političky, alebo ja mám klientov, ktorí sa pripravujú na firemné prezentácie, alebo, alebo do nejakých, keď potrebujú odprezentovať v rámci nejakej súťaže svoj príspevok, že sa uchádzajú o nejakú zákazku alebo niečo, tak ja sa vždy pýtam, že aký je cieľ a podľa toho nastavujeme tú komunikáciu. A keď niekto chce ísť do politickej diskusie s tým, že zaujme, odkomunikuje e, svoju agendu a získa tým nejaký typ podpory, tak tento druh e, odpalu alebo, alebo vtipného proste vstupu, ktorý ukáže, že si chytrý, nebojíš sa vieš obstať v tej mocenskej nejakej dynamike, ktorá v tom štúdiu prebieha, tak dá sa naučiť ale má to svoje limity, hej? Že... Je, vieš, o ktorom na... hovorím, že ja mám doteraz uložené jedno videjko z diskusie, keď ešte Zuzana Čaputová bola v kampani so Ševčovičom v denníku N a jedna z takých posledných debát a vlastne Ševčovič ju dlho aj v tej kampani stále útočil na tú jej živnosť, že ona není právnička, niečo takéto, hej, že má nejakú živnosť neplatnú a niečo tam takéto bolo. A potom o niekoľko minút Ševčovič začal hovoriť, že prečo sa tu stále bavíme len o minulosti, mali by, tak znešenie to začal, mali by sme sa baviť o budúcnosti Slovenska a nie sa stále len hrábať v minulosti. A Zuzana do, do toho, on tak akože povedal, že, napríklad o, živ, že o, napríklad o živnosti a vtedy akože všetci ľudia vybuchli, hej, že bolo malo to úroveň, bolo to všetko. Je to, že dá sa takéto niečo naučiť alebo je to také, že na tých diskusiách sa príprava, že dopredu si akože je dobre pripraviť zo pár a, vtipov, alebo musíš byť tak... Na, lebo niektorí ľudia ako keby boli naturálne takí, že vedia byť rovno rýchlo keby odpovedať, odpalovať. Je to niečo, čo... Alebo je to podľa teba v tej komunikácii taká vec, ktorú ani netreba riešiť a treba sa skôr snažiť ísť zaargumentovať pekne, dôvody robiť a takto dosahovať ten cieľ. A toto je len taká nejaká že najstúhá nice vec. No strašne, strašne veľa záleží na tom, že čo po tebe ten volič chce, že akého ťa chce mať. Hej, že... Berme to, že jasné, berme, pýtam sa to preto, že berme, že toto je ako keby že žiadúca vec. Hej. Hej. To no je áno, predklad, ale to... žiadúca, ale nie univerzálne žiadúca. Hej, že... že, uh... nie, ale vieš, že... Urzica, keď neberme, diskusie... počka, že neberme teraz to, že, že to je že keď to niekto chce, a nech sú akékoľvek dôvody a má zmysel, že a má to vypočítať. Otázka je, že... že ak to chce, či sa to dá naučiť? Tak, toto dá toto. sa to. Takto, uh, ak ma, ak to chce a má na to aspoň nejaký základný prírodzený predpoklad, tak sa to dá. Okay. Hej? a tie Ale... techniky sú čo? Keby si povedal, že tak zrýchlo, že keby si to chcel niekto doma trénovať. My tomu hovoríme, že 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 debatérsky dvojkolajný mozog, hej, že vlastne ty by si sa mal naučiť. A mať jednu časť hlavy, ktorá je aj počas diskusie analytická a ide úplne sama a vlastne ona ti z pripraveného a, a v danej chvíli získaného materiálu vlastne predklada možnosti, že čo ideš spraviť a potom máš ten automatizovaný vlastne hechták, rozprávač, a, ktorý to iba povie a, a to, čo si tá horná vyberie, tak 3 sekundy za tým zaznie a ty už nemusíš kontrolovať, či si to povedal správne. Čo je všetko vecou cvíku. A ty potrebuješ vlastne čo najviac v čase rozdeliť tieto dve, že čím popredu dokážeš myslieť viac, tým viacej možnosti vyhodnocuješ, že čo asi by si v tej diskusii mohol spraviť. A do toho ešte stále musíš počúvať, čo ti prichádza z druhej strany. Lebo napríklad to, čo podľa mňa Zuzana Čaputová má výborne vypracované je, že ona má široký prehľad v téme, v ktorej sa práve pohybuje. A práve keď jej tam padne čo počuje, hej, tak vtedy udre tú, tú správnu notu tematicky. Nie ako niečo, čím, čím ide vlastne znemožniť toho nepriateľa, ale iba poukáže na jeho vnútorný rozpor. Hej, to, to, to bol konkrétne tento, uh, tento prípad. No a... A tie techniky na to učenie sú aké? Že ke... No... Uh, to je súčasť vlastne tej knihy, že, že, ty musíš mať... Ja sa ťa tu snažím nabiesť, aby si tú svoju knihu promovala, ty nie a nie, nie. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Tam, tam, to začína vlastne tou to, to základnou štruktúrou argumentu, hej, že keď niečo tvrdím, musím to vedieť vysvetliť, musím to vedieť dokázať, ktorá by sa mala v čase stávať tvojou prírodzenou. Hej, že, že nie len, že sám rozmýšľam v argumentoch, ale vyžadujem alebo očakávam rozmýšľanie v argumentoch aj od ostatných. A v momente, keď mi napríklad v politickej diskusii nejaké vysvetlenie chýba, tak si ho idem pýtať a pýdim sa po tých dôkazoch. Zároveň, a však to ty máš zažité na sebe, že to, čo ja na tých základných školeniach ľudí učím, tak to politikov odúčam, lebo jeho práca nie je vysvetliť v diskusii e, do dokonalého detailu, čo je odvodový bonus alebo od aká iná vec. E, jeho práca je získať hlasy voličov. Hej? Proste politika je o tom, že ty musíš maximalizovať a využitie času v tej, realiza, v tej relácii, v ktorej si pozvaný, na to, aby si získal čo najviac podpory a tým pádom niekedy nie je tak dôležité, aby si niečo dokonale vysvetlil, ale aby si povedal tvojim voličom to, čo oni v danej chvíli potrebujú počuť, čo už je iná disciplína, to je iný šport. A, a vlastne ustrážiť toto tak, aby si vytvoril čitateľný, ja tomu hovorím, že politický obraz, politické monterky, s ktorými tí ľudia sa stotožňujú a žijú s nimi je tvojim dlhodobým cieľom. Hej, že proste keď sa objavíš na obrazovke, tak ľudia od teba niečo očakávajú, ty im to dáš a takí, ktorí od teba nič nečakajú, tak im dáš niečo na základe čoho by ťa mali chcieť vidieť na budúce. A či to robíš cez vysvetľovanie, alebo vtip, alebo uh, to robíš tým, že si zmierlivý v diskusiách, alebo to robíš tým, že prezentuješ výsledky svojej práce, už sú jednotlivé ako keby súčasti rôznych ľudí podľa toho, že, že čo im v tej politike alebo v tom verejnom živote sedí. Dôležité je, aby to bolo konzistentné a aby to plnilo ten účel, že si na základe toho zvolený. Pekne si to povedal, a nedá sa takéto... Alebo ako sa táto vec prenáša do také bežnej komunikácie, že tá nie je len o tých argumentoch a vysvetľovaní a dôvodov, ale je presne o tej, aj o tom, že čo tí ľudia od teba očakávajú, že keď si ich šéf, ich, ich podriadený alebo ich kamarát, a akú máš, ja neviem, emóciu pri tom, hej, aké máš sebavedomie, že ak, ako sú, neviem, či v tej knihe sa vysporiadávate aj s týmto, alebo je to čisto iba o takých ako keby, že argumentačných Nie, veciach? presne, presne tomuto sa tam venuje celá jedna veľká časť vlastne tomu vedeniu dialogu. A je tam popísaná napríklad tá technika láskavej kritiky, a, ktorá je teraz veľmi aktuálna pri, pri diskusiách o očkovaní a tak ďalej, by sme mali vždy myslieť na to, že na prvom mieste stále pred nami sedí človek, dokonca človek, ktorý častokrát nám bol blízky a my už nechápeme, prečo nie je, a až potom je jeho názor na očkovanie alebo na niečo iné. A, a takisto tie vzorce myslenia fungujú tak, že nám umožňujú získať viacej kontroly aj nad priebehom takýchto diskusí. Že a ak sami seba nútime do toho, aby sme toho druhého človeka vždy dopočúvali do konca, a nezačali si formulovať svoju odpoveď po jeho tretej vete a už potom iba čakáme, kým sa mu dohybu ústa, aby sme mohli začať rozprávať To ja my. stále robím aj pri podcastu. Ja viem. A preto sa snažím zopakovať to dvakrát, aby ti to došlo. A že, že, keď, keď ti, že keď pochopíš, prečo je napríklad dôležité aktívne počúvať, tak ti neújdú dôležité veci z toho, čo rozpráva ten druhý človek. Ak vieš, že je dobré začať tým, že zopakuješ, ako si to ty pochopil, tak sa nemusíš tlačiť do toho, že musíš vždy začínať svojou vlastnou reakciou. A ak si dáš podmienku, že nebudeš vyslovať vlastný názor, kým nenájdeš to, čo máš spoločné s tým druhým človekom, tak vlastne posunieš dôležitosť jeho ako ľudskej bytosti vyššie než tú svoju, a presadenie svojej ako keby pravdy alebo svojho vlastného názoru. A o tom všetkom vlastne píšeme v tej knihe, ale nie ako niečo, že buď dobrý na ľudí, lebo treba, ale že takýmto spôsobom, keď postupuješ v komunikácii, tak častokrát aj svoje vlastné ciele dosiahneš lepšie, než si ja ti to možno darilo doteraz. Stále je to, sa mi zdá, že o tom obsahu, ale veľakrát aj tá forma tej komunikácie, ako to hovoríš, lebo ty môžeš od písmenka do písmenka povedať to isté nejakým spôsobom a to isté od písmenka do písmenka môžeš povedať úplne iným spôsobom, neviem, sebavedomej, sebavedomejším, lebo je také, že keď sú ľudia sebavedomí, tak tí ľudia, čo ich počúvajú, predpokladajú, že je sebavedomý z nejakých dôvodov, asi má pravdu a pritom akože obsahovo, logistik, logicky alebo tak, že tú pravdu vôbec nemusí bať. Ako je z tvojej skúsenosti dôležitá aj tá forma sebavedomie, emocia do toho, ja neviem, tón hlasu, gestikulácia, pri tom presvedčaní a pri tom pochopení tých vecí, oproti tomu, že to máš dobre logicky a argumentačne vyskladané. Obsah je preceňovaný. Hej, že dobrá forma je nutná a obsah by ju mal naplňať a dvíhať jej kvalitu. Ale je veľmi málo nudných presvedčivých ľudí, hej, lebo ľudia ich nepočúvajú, akože je jedno, čo hovoria, keď ich nepočúvaš, tak sa k tebe ten obsah proste nedostane a mali by asi viacej písať a ty si to prečítaš, keď si na to naladený. Takže znovu, keď sa vrátime k tej knihe Záhada rozumu od Merciera Sperbera, a v tej mojej knižke ju častokrát spomínam, a teda našej, však s Lindou Ulančovou sme ju písali spolu, a tak oni sa pýtajú, že prečo vlastne sa ľudský mozog vyvinul v evolúcii tak výrazne viac ako u iných zvierat. Hej, že pri netopírovi sa echolokácia vyvinula kvôli tomu, že lieta po tme. Hej, a nemôže kašľať napríklad, lebo v momente, keď zakašle, tak tráfi nejaký stalaktit, lebo proste nemôže kričať, sa mu neozýva vlastný hlas. Takže kašľajúci netopier je na tom veľmi zle. A, Dúfam, že nemá korunu. Hej, žirafa má dlhý krk kvôli tomu, že dosiahne na listy, ktoré iní nedokážu dosiahnuť a vlastne, keď, nie, keď je príliš dlhý, tak spadne, keď je krátky, nedočiahne, takže niekde medzi. No a ľudský rozum sa tiež z nejakého dôvodu vyvinul, že si to vyžadovalo prostredie a, a to, čo oni hovoria ako odpoveď je, že našim najväčším ohrozením, proti ktorému nás ľudský rozum bráni, sú iní ľudia. Nič pre teba nie je nebezpečnejšie ako iní ľudia. Ani tornádo, ani uh, meteorít, ani nič. Uh, kým si schopný prežiť, najviac ťa ohrozujú tí v tej jaskyni alebo z iného kmeňa, alebo tí, medzi ktorými potrebuješ prežiť. Asi platil ešte aj o opiciach a podobne. Áno. A, a, a teda človek potreboval dávať okolo seba ľuďom dôvody na to, aby ho nechali žiť. Veľmi jednoduché. A to robíme dodnes. Akurát tie dôvody sú stále komplikovanejšie. A dôvodom môže byť, že sa nám niekto iný páči, alebo sa od neho učíme, alebo nám pomáha, alebo prispieva k tomu, že sa cítime lepšie. Tých dôvodov je množstvo, ale nejaký dôvod tým ľuďom musíme dať. A v tej politike, aj, aj vo verejnom živote vlastne je toto isté, len na drogách. Hej, že proste krát milión a, a niekde to vyťahne ako keby tie najkrajšie, najúšlachtilejšie vlastnosti u ľudí ako je Dalai Lama alebo Havel alebo presne tá Zuzana Čaputová, že, že tam si inšpirovaný ako keby tým ľudským obsahom a u niektorých to skôr ide do tej patológie a, a presviečania vlastne mocenským spôsobom alebo... Uh, alebo štvaním ľudí proti sebe. Každopádne celé je to o tom, že ty potrebuješ dať ľuďom dobrý dôvod na to, aby si niečo mysleli alebo nejak konali. A keď, keď túto štruktúru začneme vo svete okolo seba odhalovať a čítať, tak sa veľa dozvedáme aj sami o sebe a vtedy začneme byť k sebe úprimnejší a povieme si... No tak prečo volím tohto a tohto človeka? No, lebo možno porazí niekoho, koho považujem za svojho nepriateľa. Alebo lebo by som chcel byť taký výrečný ako on. Alebo sa mi páči, ako sa stará o svoje deti. Niečo, hej. Ale každopádne a do, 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 do svo, svojho rozhodovacieho procesu a vzťahu sebe k samému vnášame viacej svetla. Keď si tak zabrdol do tej politiky, ty si začal aj podnikať po politike a ty si, mňa sa veľa ľudí pýtalo, že aký je rozdiel medzi politikou a podnikaním, že ja som prišiel z toho podnikateľského do tej politiky a ty si to urobil opačne, že z tej politiky si išiel do podnikania. Tak aký je rozdiel medzi politikou a podnikaním? Ja môžem pomenovať ten rozdiel medzi veľkou politikou a podnikaním, lebo je možné, že politika na úrovni samozprávy napríklad je k tomu podnikaniu bližšie cez ten priamy kontakt s ľuďmi a kdežto v tom parlamente ho, ak ho nevyhľadávaš, ho za stolko nemáš. A v podnikaní, ktorému sa teda my venujeme, sa ti neodpúšťa neplnenie sľubov. Hej, že proste keď povieš, dodáme to vtedy a vtedy v takejto kvalite, tak keď to párkrát nespravíš, tak ideš pomerne rýchlo dole. A v politike dokážeš na sluboch prežiť 20 rokov, kým smerujú k nejakej vízii sveta, s ktorou sa ten volič dokáže stotožniť. To je tiež veľmi zaujímavé. Ja jedno z takých dôvodov hlavných, ktoré ja teraz vnímam, že prečo sa tak politika tak akože radikalizuje, alebo niektorí to vnímajú, že akože ide k horšiemu a k horšiemu, je práve to, že mne sa zdá, že tí ľudia ešte oveľa viackrát uh, že dokážu už tak odpustiť tým politikom a napriek tomu ich voliť, že tak veľa, že poprúti politici sami seba v priebehu dní, v priebehu týždňov a tí ľudia ich napriek tomu volia, aj keď ich už nemajú radi. A že to je vlastne ako keby ten problém no, po, toho, akí ľudia sa tam neskôr dostanú. Hej, že, že, neviem, napríklad, keď sme sa bavili o Igorovi, keď som čítal tú jeho knižku, to už teraz po voľbách a ešte aj k že on každý týždeň popral seba, hej, že to, čo rozprával, napriek tomu... Toto nebolo niečo, čo, kvôli čomu by ho ľudia volili. A pritom ľudia, ktorí sa snažia, že rieš nejakú diskusiu a argumentovať presne, ak si ty povedal v tom podnikaní alebo v tom menšom svete, by ti to nikdy neodpustili. Že čím je to podľa teba? No presne tým, že m, kým je tam tá veľká vec, čo bolo napríklad v tomto prípade porazenie Fica, tak všetky ostatné sú prehliadnutelné. Vieš, to, čo sme my nedocenili a nevideli, lebo ináč by sme tu nesedeli, by sme riadili to štát, tak, tak to on veľmi dobre v tej chvíli vycítil a vedel, že na všetkom ostatnom tým ľuďom až tak nezáleží. Nie, nie je to napríklad taká schéma, ktorá sa však aj vo firme dá veľakrát robiť, no, no. že vyberieš jednu veľkú dôležitú vec a no. na ostatných veciach už záleží menej a vďaka tomu vieš tých ľudí viac lídersky potiahnuť do nejakého smeru. Takto, že ja ten, ako kebyže veľký korporátny svet zďaleka tak dobre nepoznám, aby som, aby som toto vedel vôbec posúdiť a odpovedať, ale a, viem si predstaviť, preto hovorím, že áno, že v firmách od určitej veľkosti sa začína tá dynamika veľmi podobať dynamike štátu. A teraz jedno, že ako, ako riadeného, Akurát, že to trhové prostredie, ak tam existuje, dokáže ti dávať efektívnejšiu spätnú väzbu, než, než to dokáže zle riadenému štátu.